Радуйся, если во славе Христе Боже, наш радость сотворили учеником, обетованием Святого Духа, извещенными в большем благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Kyrie pivlepson exuranu teide, και επίσκεψε την άμπελον ταύτην, και κατάρτισε αυτήν, είναι φύτεψεν η δεξιά σου. Aj keď sa ti zdá, že sa ti všetko rúca, že sa ti všetko zosýpalo pod rukami, že si tým najhorším hriešníkom, ako sa hovorí, aj vtedy Boh s tebou počíta a má pre teba svoj plán. Augustínová kniha popisuje cestu veľmi svetského človeka, no s duchovnou vnímavosťou od hriešníka, povedzme, k veľkému svetcovi. A to je cesta každého z nás, lebo je to cesta kresťana, pravoslavného kresťana, a k tej sme povolaní. Nie sme tu ani od toho, aby sme trávili svoj čas na Facebooku, nie sme tu ani od toho, aby sme kritizovali druhých, ale sme tu od toho, aby sme každý z nás podľa miery svojho poznania a podľa daru Božej milosti, aby sme napredovali, aby sme neostávali stať,
s tým vedomím, že aj s našimi pádmi sa počíta a že môžu byť zdrojem obrovskej milosti a Božieho požehnania nielen pre nás samotných, ale aj pre tých okolo nás. Tak, ako to bolo aj so svätým Augustínom. Kristus, istinný Boh náš, molitvami prečistý a svojej a Mátere silou čestného i životvoriašťaho svojho kresta, sviataho slávneho proroka Amosa, jehože pamiať slávim, sviatých slávnych i všechválnych apostol, sviatých slávnych i dobropobídnych mučeník, sviatých mučeník Vita, Kriskenky i Modesta sicilískych, i carej mučeník Joana Vladimíra. Čaute, ja som Jakub, sme tu v Zadieli a je tu veľmi pekne, sme tu vlastne na liturgii. Ahoj. Putník sa blíži do cieľa.